Čaute všetci, ja vás zdravím, tu je Falcorn a vítam vás pri tretej časti z Minecraftu SP, čiže single player série. A ako som spomínal, že natáčam to hneď po, tak natáčam to úplne presne hneď po. Ani som hru nevypol, hneď som začal nahrávať ďalší diel. Čiže nestihol som si ani nič nakopať, ani nič. Tento dom necháme zatiaľ tak, ja si ešte trošku nakopem, naťažím piesku. Dobre, ja potrebujem ešte jeden cobblestone. Ja to musím dať strašne hlasnuté. Prepáčte, že teraz búcham do mikrofónu, ale iPhoneové sluchatka sú také, že máte mikrofón aj ovládanie hlasistosti, tak si ovládam hlasitosť. Dobre, mám lopatku, idem si trošku naťažiť teda toho piesku. To potrebujem, pretože na skla, hej. Takže neobviňujte ma, prosím vás, lebo ak ma začnete obviňovať, tak ja spácham samovraždu. Asi, ale to radšej by som sa zabil, ako by som mal spáchať samovraždu. To som videl prednedávno taký na internete, taký obrazok, že radšej by som sa zabil, ako spáchal samovraždu, tak to je akože už dosť. Dobre, koľko ho mám? 39, no to mi nebude stačiť. Dobre, nakopem si ešte jedno takto podlažie. Ahoj. Ahoj môj. Mizni do riti. Hej ty somar. No dobre. Tuto mi vyjde asi tak približne na stack. Bolo by dobre, keby to vyšlo presne na stack, ale to je asi veľa. Ako stack. Hej, to je viacej ako stack. Dobre, tak budeme mať viacej ako stack trošku. To nevadí. To sa nestratí. Použijeme. Dobre, môže byť. Ja mám aj tú cukrovú trstinu, čo? Ja ju môžem dať sem hneď vedľa. Ja mám... Kde? Toto je. Nech mi vyrastie. Tak. Vyraší. Nech mi to vyraší. Tak. Vyrašia mi vlásky na tvári. Vlásky. Dobre, takto. Ako som už spomínal, neviem, či som to spomínal, ale šup. Ešte si zoberiem nejaké bloky. Toto nepotrebujem. Takto. Z tohto tyčky. Tak, hop. Spravím si krompáčik. Neviem ani, či som to vôbec... Zase som si nezapol stopky. Ja som proste pán, ty kokos. Pridám tam ďalšie minútu a pol. Alebo 2, alebo koľko. Ako minule som povedal, že to bude trošku dlhšie diel, spravil som o 15 minútový. Dobre, torčky a toto mi asi stačí. Lopatku mám, krompáče mám, meč mám. Dobre, to je asi všetko. A môžeme ísť do nejakej jaskyne. Chcem ísť preskúmať nejakú jaskyňu. Najlepšie bolo, keby som sa stratil sa hneď v treťom dieli a nevedel by som nájsť svoj dom. Takže keby niečo, tak viem, že som išiel od domu sem. Čiže mám ísť naspäť, hej. Išiel som, ja som takto. A idem vlastne, X-ko sa mi pridáva, hej. Takže musím ísť potom tým smerom, aby sa mi uberalo. Hej. Vidíte, ja som múdry. Ja som proste Minecraftový král. Ja som Minecraftový král a nikto nie je lepší ani Pedro, ktorého nadovšetko mám rád. Proste to je strašný šéf. Musím to tak povedať, ktorého skoro stále pozerám. A vlastne nevynechal som ani jeden diel z jeho Minecraft SP série, čiže single player, kde už ich mám skoro 200. Jo, super. Už ich má fakt skoro 200 ty kokos a to som prekvapený, že ho to ešte stále drží, že ho to baví. Kokos, no neviem, či mňa by bavilo 200 dielov, úprimne povedať. Ako fakt 200 dielov sú pomaly natočiť, je to ťažké. Musím tak povedať, že je to ťažké, veľmi ťažké. A za čo ho vlastne uznávam teda, že on to dokáže. Vidím, že tu pod nami je coal, no takže to vykopeme celé. Som fakt akože uznávam ho, že to dokáže. Že o to fakt ešte stále baví a že vôbec má čo robiť. Ja keby nahrávam 200 dielov, tak uvidíte, ja v 22. dieli, ak natočím nejaký vôbec 22. diel, tak nebudem mať čo robiť. To je jasné.
Ale určite chcem spraviť tak Minecraft, pokiaľ nezabijeme Ender Dragona. To je fakt cieľ, ako to je asi cieľ vždy Minecraftu, hej. Minecraftového hráča, ktorý hrá Minecraft, čo sa týka survivalu, že prežitie, tak asi zabiť Ender Draka, lebo to je fakt ako, je to náročné, je to veľmi náročné, si myslím, pre jedného, ako pokiaľ hráte na servery. Ja kedysi som mal server kokos kúpený cez Fuckaheadu, hej. Sponzor, ale nie. Mal som kúpený server cez ich, vlastne cez ich hosting. A to bol fakt spolahlivý. On nepadal skoro vôbec. A našiel som solidne veľkú jaskyňu. On, dobre. Ja som drt. Ravina. Čože? Počkajte, ja si fakt musím si vypnúť monštra a ja to idem preskúmať. To som chcel povedať, že mal som server cez Fuckaheadu a fakt to bolo veľmi spolahlivé, neskutočne dobre to išlo a hrávali sme tam a chodili sme zabiť Ender Dragona. Hej. Lebo fakt ako, keď to chcete keď chcete čo najrýchlejšie zabiť Ender Dragona, tak by ste mali byť akože skupina. Nemali by ste byť sami. Určite. Do keľu, tam je toho veľa. Ja sa tu stratím. Nie, ja sa tu stratím. Tu znam točku, že tady to idem. Ty kokos. No to je neskutočne. No ja už som sa teraz stratil. Diváci, tento diel bude stratený Falcon. Nie, nemôže byť, pretože jeden diel je stracený Pedro. Takže to by boli zase hejty od tých, ktorí pozerajú Pedra. Ty si dal názov taký istý, ako má Pedro. A čo? Ja si môžem dať názvy, aký ja chcem. Ja môžem dať aj sex v meste, alebo tak, viete. Aj keď to by som kopíroval po filme. To je čo? Tu padla torčka? Čože? To je uchvatné. To je mega. Dobre, že nie je iba železo. Ja to sem prídem vyťažiť vo skrine, ako nechcem vás teraz zaťažovať, ja len chcem proste takto tu kúkať, hej, že či tu nejaké veci sú dobré, keď tak nejaký dobrý loot a inak to sem prídem vykopať vo skrine, lebo to je zbytočné teraz tak. Ty kokos, je to tu neskutočne veľké. Dobre, tu je slepá ulica, ale osvetlím to tu každopádne. Som taký torčkofil. Neviem, či je to Pedro náhodou nepovedal v jednom dieli. Toriteľ má toľko hejtov. Čo? To ako vážne? Ty kokos. Už hneď mám aj spawner. Do keľu, to je úplne super. V druhom dieli spawner. A teraz ma budete hejtovať, že to máš iba preto, lebo si vypol monštra. Ty si vinia. No a čo? Ja si môžem vypnúť monštra, keď ja chcem. Hej? Takže ma nehejtujte a nedizlajkujte to prosím toto video. Pretože toto video bude najlepšie na svete. Koľko nahrávam? Už asi 7 minút nahrávam. Dobre, ale aby som vedel. To je len tak pre informáciu. Pro informáciu. Jen tak pro informáciu. Idem naspäť taďalto, že? Áno. Ale idem sa ešte preskúmať. Chcem ísť dole skúsiť. Pozrieť, či náhodou tu nebudú len tak zo srandy diamonds. Hore sa dostanem, to sa nebojím. Ja keď sa napojím na tento systém oného, ale ja nemám pri sebe ani drevo. Aha, počkaj, hore ho je milión. Ja som sprostý. Falcon je sprostý, to bude nový diel. Hej. Dobre, toto takto zastávam túto vodu. Efektívne zastávanie vody. Zlato. Kokos, keby som tu našiel už diamanty v druhom dieli, pardon, v treťom, tak to by bola jaká pecka. Šup. No viem, že tam je redstone, ktorý chcem. To musím tak povedať, že ja ho chcem. Ja som taký tiež ako kleptomantik, že musím mať všetko. Čiže ja si redstone zoberiem. Ešte tam je zlato. Tak aj to trošku zoberieme. Nech máme niečo. A spravíme si zlaté nástroje.
ktoré vydržia tak 30 blokov asi, alebo koľko. Dobre. Šup, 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 šup. Za chvíľu nebudem mať žiadne bloky. Hihi, jupi. Ty vole, to ma zapalilo? Kokos, prečo mi to laguje? A už mi to nejde. Dobre. Ja si to, aspoň toto zoberiem ešte, nech mám trošku ížonu, ako by Gogo povedal. Čiže zase budem mať hej, ty opakuješ po Gogovi, ty hajzel jeden sprostý. Ironu. Pre vás Iron. Dobre? No, poviem. Ježiši Maria, koľko to toho je? 24. Ten smooth lighting mám inak nastavený, aby sa mi to darilo nahrávať v 60 fps, čo teraz ale asi to nie je v 60 fps, pretože je tu strašne veľa svetla, lávy a dosť to vyťažuje grafickú kartu, hej, keď je tu toľko svetla. Idem tam. Systém hore sa zatiaľ viem napojiť. Zatiaľ poznám cestu. Pamätám si ju. Myslím tú cestu, hej. Nie žiadna žena. Ale ženy, pamätáte, to nie je zle. Nejaké ženy. Treba zohnať ženy, aby sme mohli nahrávať Minecraft. Ženy na Minecraft treba. Keby ste chceli vedieť, tak ženy na Minecraft treba. Ja vám to, hoci ako vám to poviem. Ja som strašne sprostý, pretože ja hrozné kraviny rozprávam. Strašné blbosti ja vyprávam teraz v poslednom čase. Neviem prečo. Wow. Počkaj ďalej. To je ďalšia cesta. Mohli by tu byť diamonds. Diamonds by som chcel. Šup. A rest som teda zoberiem, pretože keď už som tu, mám poslednú torčku. Šup. Dobre. Vyberiem si toto a idem hore. Vyberieme toto. Keby teraz padli diamanty, tak asi by som sa pochcal. Pochcal by som sa. Ešte keď pôjdeme cestou naspäť, určite niečo poberiem. Ale ten kol nie, ten ďaleko. Nebudem sa za ním srať. Tu je železo, tu je ďalší kol. Tam nechce. Prišiel som do mineov minovať, ale nemajnujem. To je jaký fail. Dobre, trošku tohto. Tu je ten iron. Tu si vykopem. Prečo to kopnem všetko ironovým krompačom? No tak ako zlato áno, ale toto. A to je jedno viac menej. Ďalšie železo. Železis. Ty kokos. Smak cigán beriem železo. Samé železo. Dajte mi všetky železa, čo máte. Pretože ja sa uznávam. Teraz ťahujem teda LA Noir, čo by som chcel aj ja nahrávať. Bo vyzerá to byť celkom solidná hra. Raz, dva, tri a šup. Hop. Dobre, teraz kadeľ. Áno. Som dobrý. Klobás. Čo robím, ty kokos? Ten diorit, polish, diorit, kredit, pirit. Tam je čestka. Tak nie. Dobre, počkajte, kde som prišiel? Takto, tam, áno. Ešte to idem asi pozrieť na druhú stranu. Ani takto. Budem to pozrieť tam na druhú stranu. Šup. Toto. Ježiš, ako som si spravil epickú chodbičku. Počkať, tam je niečo. Šup. Čo tam je? Tak, je tam dačo? Akože mi chcete povedať, že som sa prehnal zbytočne? Zbytočne som tu kopal, tento gravelop posraný. No dobre. Vy budete niečo chcieť.
Vy budete niečo chcieť. Ale ja chcem čestku. S nejakým ľutom. Dobre, zoberiem si odtiaľ túto trčku. Túto trčku. Počkaj, kadiaľ sa dostanem hore? Šup. Ja som dobrý. Viem, že... Hej, už viem kade. Len toto idem preskúmať. Aha, to som už bol, však. Jasné. Čo, to už nahrávam asi ďalších 14 minút? Tam hore. Tam musím dostať. Budem si robiť takto schodíky. Šup, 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 šup. To je ti. Šup, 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 šup. Nevidím ani prd. A to iba kvôli tomu, že som sa, áno, dobre ste povedali, sral som sa do tých dolov. Šup. Výborne. Takto schodíky. Nech mám niečo. A chcem pozrieť, koľko sa to LA Noiru ešte stiahovať. Ešte hodinu. Výborne, výborne. Dobre. Viem presne, ktorým smerom som išiel. Nebojte sa. Teda dúfam, že viem, ktorým smerom som išiel. Ale keď vidím veľký horiaci dom, tak pretože sa mi podpalili z tých fakiel určite tie, ne? Ja viem, že je to nemožné. Počkať, ale môžem si nabrať aspoň mäso. Nech mám do zásoby trošku. Bude tu prase tak nasraných. Ale strašne pekný biom. S týmito onými. S týmito kvetinkami. Celkom dobre to je. Ty kokos, konečne mám pri videu po dlhej dobe, ja som kedysi nahrával, konečne mám pri videu čo povedať, ako tak, že proste viem sa vykecať celé video. Keby nahrávam ty kokos mafiu, alebo ja neviem čo, tak to by som vedel vykecať sa aj 3 dní, ty kokos, pretože tak by som vám prerozprával ten príbeh, že až, čo nie je zle skúsiť, hej, alebo niečo, alebo Bioshock Infinite, to by bola pecka. Dobre, idem sa vyspať a ukončím tento diel. A pôjdem si zrenderovať 2, 3, takže milí diváci, ja pevne verím, že sa vám tento diel páčil. Ak sa páčil, nezabudnite nechať like, určite odber a ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom videu. Takže čaute.